Jana Smelá nastúpila len pred mesiacom na regionálny úrad verejného zdravotníctva ako kontrolórka. Už pri prvej kontrole zažila šok. V nemocnici na onkologickom oddelení, kde sú pacienti s oslabenou imunitou, odhalili s kolegyňou zanedbávanie hygieny. Klimatizačné jednotky boli plné prachu, na stolíkoch bola očividná špina a použité striekačky. To je na pokutu, zhrozila sa Jana, ale jej staršia kolegyňa a zároveň nadriadená ju rázne zastavila. Pokuta nebude. Do záznamu to nedáme, len ich upozorníme a stery z povrchov dnes brať nebudeme. Jane sa to nepáčilo. Takto budú pacienti, ktorí sa do nemocnice prišli liečiť, ďalej ohrozovaní. Rozhodla sa preto, že to oznámi. Ale kam? Existujú dva spôsoby, ako oznámiť porušovanie zákonov v práci. Prvým je interný kanál, teda podanie u svojho zamestnávateľa. Oznámenie možno podať napríklad cez špeciálnu e-mailovú adresu alebo priamo určenému pracovníkovi, ktorý ho musí preveriť dôverne. Ak má oznamovateľ strach riešiť to interne, môže sa obrátiť na externé orgány. Buď na úrad na ochranu oznamovateľov, ktorý ho prevedie celým procesom oznámenia, alebo na správny orgán či prokuratúru. Ak človek pracuje v štátnej inštitúcii ako Jana, môže oznámenie podať aj nadriadenému orgánu, v Janinom prípade Úradu verejného zdravotníctva alebo Ministerstvu zdravotníctva. A aký kanál si nakoniec vybrala? Jana sa obrátila na Úrad na ochranu oznamovateľov a použila pritom online formulár. Právnici úradu sa jej ozvali, spoločne doplnili oznámenie a postúpili ho na vyšetrenie polícii a na príslušné inštitúcie. Oznámenie o porušovaní zákonov v práci môžete podať bezpečne, dôverne a bez strachu z odvety. Nemlčať je zlato.